Čo dělá sa suko? Jaké blbový mi zase? Čo? Co tě do toho navyklo? Pozri si, ako vyzeráš, jako chalan z dedu. Mám pekné džíny a poprvé ty máš také rúžové fialové. Prosím sa za nami, kto je citovka. Všetko drevený. Áno, drevený. Nikto nemá tu rozum. Hej, ale tam je Gáro. Nasaď ho, nasaď ho. Nie, ja ho serem. Už mám z neho plnú hlavu. Tak si debile, stále za nami jede ten Gáro. Áno. Ja už myslím, že dostanem tu infarkt na míste. To muselo boleť. Alebo? No, vidím, že sa hviezdičky. Tu nie sú hviezdičky, kámo. Ale fú, to lietajú 4. Idú radšej ťa marem, teba tu nechám, zdírajem a je to.